Yeah, put your motherfucking hands up, man! Puff, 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 puff. Raz, dva, tri, teraz. Hello, všetci, zdravím vás. David AK Masta. A vítajte pri ďalšej časti Minecraftu. Dnes poriadne neviem ani čo budeme robiť. No, toto ešte stále nie miesto. Moc dlho to trvá, ale vyberiem si môj armor mám, ale iron sword, vlaky, pickaxe. Zoberiem si diamantovú. Mám ešte veľkú diamantovú. Nemám diamantovú, počkaj, ale zoberieme si toto. Bol ja nerád používam to na quickscopy. Nikde nič není. Takže si budeme musieť urobiť pickaxe. To si zoberiem. A ideme na to. Pickaxe, tak. Spravíme si 3. Raz, dva, tri. To si necháme. To si zoberieme. Šok. Tak. Zlato sa tiež robí. A čo budeme potrebovať? No, zmeníme si toto ešte. Budem ja potrebovať prasiatka. Tak ideme na pig hunt. A dúfam, že som si zobral lačo, čo som chcel vyskúšať. Moje excelentné schody, ako vždy. Kde som nechal... ja si myslím, že som to nezobral. Nehovorte mi, že som si nezobral serl. Škoda. Tak, ideme hlavne za prasiatkom a... Pustajme sa sama. Stop. Tak, ideme tam. Je mi ľúto, že už som dlho nepostol žiadny diel let's play, ale nie, že by som nemal... Okej, nemal som čas, ale strašne mi blbo fraps, keď som nahrával Minecraft, neviem prečo. A na Dead Island to som tiež nemal čas. Lebo Minecraft to je také... také, že môžete si vybrať, že to je jedno, aký quest a idete do neho, ale Dead Island je... Je to tak, že jednoducho máte ten quest a ten vlaky trvá aj dlho a toto môžete skončiť kedy chcete a to ja práve nechcem, že by som v strede vlakého questu v Dead Island skončil. Preto som to nenahrával a myslím, že tým, že som ešte začiatočník v týchto let's playoch, tak sa budem venovať skôr len tým tie vedľajšie misie, keď sú vlaky, ktoré dobré, tak ich nahrám. Keď si myslím, že sú zaujímavé, ale ostatné budem ináč... ostatné budem ináč robiť len tak vedľa, keď nebudem nahrávať. Teraz trošku droho a kašlem ťa. A už počujem slime. Tak nemám raty ako slime. Jak tu môže byť zombík, vedie tma? Jej, oni sú... ...podo mnou. Tu sú vaši kamaráti. Zaujímavé. To sa mi viac nechce. Takže tak som si nezobral žiadne jedlo, takže to bude dosť. A to je môj iPhone. Prišla mi SMS-ka.
No, to si potom prečítam. No dobre, nestihol som to jedným okom prečítať, tak si to potom prečítam. No a ideme na... Idem na prasiatka! Keď vlak nájdeme. Najhoršie na Minecraft je to, že... Ja si dám jeden cieľ. A potom ho takšie tak nedodržím, lebo samé ostatné veci ma zaujívajú. A bum, už je to hneď všetko preč. Ovce nepotrebujeme, potrebujeme toto. 360. Musím sa ešte preto ponoriť. A zase som sa nechal odlákať, keď nemám ani jedlo, že by som tu umrel. Iron. Rýchlo sa pozrieme, či tu niečo je, čo by som chcel. Ďaká Bohu. Ide to ďalej, nejde to ďalej. Takže ma to moc nezaujíma teraz. Možno si zoberme ten iron. Len tak pre istotu. Čľup, čľup, a ideme zase hore. A ideme hľadať. Nevyzerám zase najlepšie s tým jedlom. Ale máme tu ďalšie prasiatko. Poď sem, XP point. Aj, dobre. Potom si to prečítam. Nemusíš mi napomínať, že mám SMS-ku. Čo sa mi... No, včera som bol na... Sme boli v takom bare vo Viedni, no klube. A boli sme osávať kamoškinu 17-ku. A čo sa mi tam stalo? Bola tam taká jedna dievča s farérom a ja len tak sedím a ona príde za mnou, že čau, ja som Tina a ty sa ako voláš? A ja, že David. A že, a koľko máš rokov? Že 17, že aj ja. Potom ma tak objela, ty kokos, že mi skoro celý vzduch zobrala. A ja že, the fuck? Že dobre moja. A potom príde ten frajer, jej frajer za mnou, že čau, ja som Vernon, že čau, ja som David. A že čo, chodíš sem častejšie? Že, a nie, toto je môj prvý raz. Takže to bolo také jedna z tých trápnejších situácií na diskotéke, keď frajerka volá koho objíme a potom príde za vami frajera, že chodíš sem častejšie a nemá kotka, že sa... dostal a ako som sa ja musel zaseknúť pekne. Pomôj nám dochádza jedlo, takže si trošku najeme. Aj keď jeden, ale lepšie, že by sme mohli umrieť. No a tuto na lúke by sme mali nájsť prasiatka a kravy, ale neviem, na čo som to minule potreboval. Myslím, že áno, robil som si... Áno, David zase vie perfektne nájsť slova. Takže to poviem po anglicky. Chcel som si urobiť bookshelf. A hľadal som kravy. No, musel som ísť až myslím na bod 1000, aby som našiel voľakú kravu. A tam boli takšie tak len 3. A potom som išiel späť. A v oceáne nič. A tam len také dve kravy. Joj. A zase počujem pavúkov. Ale to je zase v podzemí. Pocite nevychádzajú von. Nespawnujú sa. A ideme sem. Pozrieme sa, či nájdeme veľké kravičky alebo čo také. Skeleton. Chce sa mi ísť dole. Jaj, toľko vecí. Prečo ma to láka? Aimbotter. No.
Je tu niečo zaujímavé? Nič. Iron nechcem. Prečo to pokračuje ďalej? Zase ma to bude lákať. A určite sa zase stratím, ale dostanem sa ako vždy von. No tak nájdeme si cestu späť. Urobíme taký môj milovaný trik. No, poďme. No, a teraz jak som sa sem dostal, tady a toto bolo. Bo. Jaj, jak som sa zlakol, ty kokos. Dobre. Najprv by som si musel všimnúť, že je to Iron Ore. Iron Iro. Iron Ore. No. A už je tma. Mal by som stretnúť veľkého Endermana. Oooo, čo? Aimbot nefunguje. Creeper. Zapnite praseta. Neutíkaj. Neutíkaj. Ja sa ty to prežiješ a mi to zoberie. Neboj skeleton, ja ťa počujem za mnou. Ani som hluchý. Keď už nenájdeme krabičky, tak si zoberieme aspoň chicken! McNuggets si spravíme. Však sa toľko nehyb. Pozrieme aj video a potom uvidíš 360 len spredu, čo? Nuda. Bééé, škoda, že vy nedávate meso. Malo by tu byť vlaky. O, počkaj, mal by som sa nájsť. Keď jem, keď jem, keď jem, hej. Riskujem to. Jasne. Život na Endermana nemám. Takže by som si mal dávať pozor. Čo som chcel spraviť, že toto si dáme waypoint. Aby som vedel, že sa sem mám vrátiť, že jen tam bola. Idem na hentých a ty si len zombik. Teba v pohode zoviem. Potrebujem to, nepotrebujem to. No, tak život máme skoro zase plný, tak môžeme ísť ďalej hľadať prasiatka a všetky ostatné veci, koľko mám vôbec. 3 chicken, to som, to nebude veľa McNuggets. Utekaj môj. Ale zišiel by som ju už, ako som hovoril, vaký Enderman. Ale to je to, že ja mám tu najväčšie časti, že ja ich na... aj na otvornom priestranstve nenájdem ani na púšťach nikde. Let's dance, bitch. Aj trafil si ma. Jasne, otočený chrp, no zabiješ ma, mi to pripomína Call of Duty, ty kokos. No, poď moji. Čo budeme robiť ďalšie?
A pozerám sa ešte po tejto luke, či nevedeme veľké prasiatka, alebo... Kurence na McNuggets. No a čo sa mi páči, že prší. Prejdete do zimného priestranstva. A ty sa odkiaľ zobral, môj, videl som, jak si sa tu teleportoval. A masta nemá noží. Nožíš, áno. What? What? To nie je zlá krabica. Rýchlo veľký pork chops, aby som mohol v kuse utekať. Nič, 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 to. Veľký chleba, poď. Nemám ani armor, kašlem to. Jak ďaleko to je? 900 metrov. Dobre. Ako vždy moja milovaná záchranná akcia. Utekaj, ignoruj, Poď preč. To bude koniec dnešnej epizódy. Nehoj! Určite ak tam prídem, všetko bude preč. Zoberiem tie nepotrebné veci a to, čo chcem. To mi zmizne pred očami ako vždy. Zatiaľ sa môžeme aj pozrieť tú SMS-ku, kým idem rýchlosťou svetla. Omylom sa zapaloval, či inakšie nevadí. No poď môj, mám Bane of Anthropos 5, na jednu ranu, skápeš. Run, motherfucker! Utekaj, ja to nechcem zase všetko stratiť. Tak, tu aspoň sneží. Enderman. Prečo práve teraz nemám na teba čas? Oh. What? Nie, môj Pain of Anthropos. Oh. Oh. Boat, kde mám boat, tu áno, srať, aspoň ten Bane of Anthropos, toľko ma stál, ty kokos. Zlá strana, to prvé už nestihnem. Ale aspoň toto, Bobby Enderman, práve keď to nepotrebujem. Čo som ja komu spravil. Tak, hneď tie veci môžem zabudnúť, môžem si robiť nový armor. To má až tak moc, no dobre. Sere ma to. Lebo zase čo som zbieral celý čas. Iron je v prdeli. A nestrieľaj do mňa, prosím. No, cez tú vodu už nejdem. Teba už nedám na jeden hit. Not so tough. Ale toľko XP som mal, všetko som strátil. Hen to už je dávno, preskúsime sa tam takšie tak vrátiť. Ale to už je stratené. Run, bitch. Jaj, Enderman, prečo ťa tak nemám rád? Práve keď ťa potrebujem, tak si nikde.
A keď ťa nepotrebujem, tak ma práve zabiješ. A práve tam, kde ťa najviac hľadám, tam si není a teraz si tam v pušti. Joj, každá hra ma trolie. No, prekročíme hranicu piesku a už je preč dáš. Takže super. Určite si zobral aj ten Enderman, môj Diamond Sword. Nie. A ideme na to rýchlo, 500 metrov, mám možno ešte tak minútu a pol pod Usain Bolt. Nahoď sprinterky. Počkať. Dám si peaceful, aby som mi nevidel. No, tu zase prší. Same kopce. Člup, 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 člup. Ah, run, motherfucker! Boom. To je jedno. Člup, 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 člup. Ah, zasekol som sa. Utekaj, lebo nedostaneš na jesť. Aj keď vidím to na najmenšiu šancu, že by som vláčil ešte z toho by tam bol späť. To 90 metrov. Bobby Enderman. Ale veď som mal dosť života, jak ma mohol dať čupnúť dole. Žiadna hra ma nemá rada, vždycky musím skapať pred voláčim. Načo som ho provokoval? Leap of faith. Netrafil som. Utekaj, áno, David musí padnúť do vody. A zase si to nevypočítal s jumpom. Šľup, šľup, šľup. On je to tu, on je to tu! Ber, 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 všetko, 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 všetko. Všetko tu je. Nie, všetko to bolo. Hej. Moje XP je preč. Ale aspoň... je to tak, ako sme chceli. Tam vidím jablko, ešte si pre neho pôjdem a tým sa skončí dnešný part. Dobre. Z ďalky jablko je to mushroom. Čo ešte spravím? Že vypnem si moje death pointy. Tieto. Ten zelený si nepamätám, čo je, to si budem musieť pozrieť, čo mi moja minivapka poskytuje. A týmto sa končí dnešný part let's playu. Vidím, že veľa som z neho dostal. Až 5 vec na uvarenie, že? Hej. Thorns. Protection 4. Fire Protection 4. Badass! Čau. Čaute.